Nové vydanie relácie s vami a pre vás posledné vo februári je pripravené. Vitajte. Pravdu povediac, aj keď je situácia ohľadom koronavírusu na lokálnej aj na širšej úrovni v celku priaznivá a štatistické čísla klesajú, podujatí akcií koncertov je momentálne pomenej a preto dnes ponúkneme viac rozhovorov s jednotlivcami na zaujímavé témy. Spomeniem len okrajovo, bude to napríklad téma Maliar, Pšenica, Dredy či Svetový deň modlitieb žien. Ak sa na vás aspoň jedna téma usmiala, ostaňte s nami a príjemné sledovanie. Pšenicou bolo v minulej jeseni na staropazovských poliach obsiatých 5800 hektárov, z toho 2300 patrí poľnohospodárskym podnikom a družstvám a v individuálnom úseku je to 3500 hektárov. S ohľadom na relatívne jemnú zimu, ozimné siatiny sa nachádzajú v dobrom stave a je pravá chvíľa pre prvé prihnojovanie. Avšak najväčšie hlavy bôle majú roľníci kvôli drastickému zdraženiu minerálnych hnojív. Koniec februára je zvrchovalou optimálnou lehotou pre pritnojovanie ozimných siačín a v 95% prípadov roľníci v staropazovskom Chotári túto prácu aj ukončili. Predsa dosť váhali a rozmýšľali kvôli drastickému zdraženiu minerálnych hnojív, bez ktorých zase nemôžno očakávať dobrú úrodu. Práve tak uvažuje aj Janko Turčan, ktorý vie, že ak chce dobre žať, musí aj dobre prihnojiť. A spokojný je s momentálnym stavom siačín. Momentálne sme celkom spokojní e, s výzerom samý, samej pšenici, aj vidí sa aj teraz tutoka, e, takže e, dobre žičila vôbec táto zima, aj podmienky e, obč, o, v dobrom čase je posiato, aj dobre to vyšlo. Teraz e, posledné, čo sme robili na nej, pred asi týždňom som e, prichránil z urejov, dal som určitú, sú, si hodnotu ureji, že by som ju prichránil, kým bol ten čas taký prajnejší, aj mohli sme gazi, že by sa nám ne, nepoznali trágy, aj, takže to sme si odrobili. A aj teraz momentálne som, ako čo som aj vrajal, celkom spokojný, ako to vyzerá, aj bude to dobre, len teraz podmienky, aké budú samej výrobe, bo my Ceni mineralnih hnojiv su o 300% zvišene v porovnanji s rokom, ali našćast je on mal ure u zasobah, no predsa razmišlja aj o drugom prihnojovanji. A tako, že ureja samim tim vijeme i mi šeci rolnici, že se ona dava v čase, kjer se dava, a i to je celkom teraz posljednji moment da bi se ta dala ureja. Budeme mi dodavati ješte mineralne hnojiva, to je aksi zadovážime, lebo samým tým nás teraz, teraz momentálne na trhu je veľmi zrušené to všetko a aj môže sa len keľko javiemne nemôžem ja zadovážiť. zadovažiť je hnojiva typa KAN alebo AN, momentálne ninto to, aj či budú. Takže budeme vieť, akže to si nebudeme môcť zadovážiť, budeme hľadať voľako cez poliarnu, cez list, aby sme ju e, dodávali ten azot, aj že by to bolo celkom voľakom e, druhom zmysle. A ja som momentálne mal na zásobách od vlani aj od preglani tú reju, takže som využil za prihnojovanie trajšej pšenici. A za ďalej toto budeme ako aj druhý kupovať a budeme viesť po kerecenie. Pre správne množstvo hnojiva najlepšie je vykonať vzorkovanie pôdy, čo prispieva k racionálnemu a efektívnemu používaniu potrebných výživných látok pre rastlinu. Radí agronóm Vladimír Múževič a znamená to aj šetrenie financiami. Priemerne pšenica potrebuje od 60 do 110 kg čistého hnojiva v jarnom období. Generálne žitá sú v dobrom stave. Povrchová vrstva pôdy sa pomaly zohrieva a začínajú sa pripravať pre jarnú sejbu. Ja som si momentálne moje všetké zemi porovnal, uh, kým to žičilo uh, počasie, aj kým to bolo uh, sucho. A teraz tieto kadažde, čo nám prišli, dobre nám prišli, budeme vidieť. Plánujeme, plánujeme aj akciu o týždeň, ak bude pravda za za tento uh, rovnania uh, ciest po chotare. takže máme plány, máme a ideme v tom. V pôde je na dostač vlhkosti, ale ak bude večerná a slnečná jar ako v predošlých rokoch, veľmi rýchlo sa povrchová vrstva pôdy vyschne, takže sa poľnohospodárským výrobcom radí, aby s jarnou sejbou začali čím skôr. Aby vlastne využili jestvujúcu vlhkosť, potrebnú pre úspešný začiatok nového výrobného cyklu. Vlasy, koruna krásy. Každý má svoj štýl, každému sa páči niečo iné a my sme sa s kamerou vybrali k jednej staropazovčanke práve kvôli jej účesu. Poviem vám, že so svojimi vlasmi je neprehliadnutelná a ja by som si v tejto práci asi nemohla dovoliť takýto účes, ako má ona, hoci sa mi také vlasy veľmi páčia. E, niekedy sa stáva, že keď ideme po ulici, tak oproti nám ide niekto, kto nás výrazne zaujme, buď správaním alebo výzorom. A mňa svojim výzorom veľmi zaujala Viktoria Dolinajová, ktorá nás pozvala k nej domov. Viktoria, keď sme k vám prišli, tak tu je rušno. Kto všetko tu býva? Um, okrem manžela a mňa um, sú tu psíky traja psíkovia a sedmačiek. mačiek a traja psíkovia, odkiaľ ich máte? A z ulice. Z ulice. Bohužiaľ z ulice, a bohužiaľ, že prišli z ulice, ale teraz sú už ako domáci. Ale zatiaľ, čo som videla, tak majú super domácnosť a cítia sa tu uvoľnenia. Je tu veľmi pekná atmosféra s nimi, ale nie kvôli zvieratkám som sa prišla porozprávať. Keď som ťa videla na ulici, tak hneď mi takto oči vyskočili, že wow, aká krásna žena s dredmi na hlave. Takže kvôli tým dredom sme prišli a ja by som začala tak od začiatku, že ešte predtým, než si si dala urobiť dredy, aké si mala vlasy, čo sa týka farby, strihov, či si experimentovala, čo všetko si mala na hlave pred dredmi a aké máš prírodné vlasy? Na hlave pred dredmi som mala všetko. Mala som úplne krátke vlasy, mala som úplne dlhé vlasy, mala som červené, pomaranžové. Ja si myslím, že som jediné nemala zelené a možno modré, ale ja si myslím, že možno aj, aj tomu príde, príde čas. A tie farby ti si si dávala sama, alebo možno v kadernickom salóne? Uh, pred, pred ako som si dala dredy, chodila uh, som kaderníkovi, ale som mala aj uh, periódy, keď som sa strihala sama. Sama si sa strihala? Uh, asi tak do nejakých 16 rokov uh, som mala strašne dlhé vlasy, lebo moja mama veľmi, veľmi ľúbila dlhé vlasy. A môžem neskoro mne povedať, že som mala naozaj krásne, čierne, priro, prirodzene čierne vlasy. rovné? Alebo kučeravé? Lebo na nejakých fotkách som také, aj také videla. Také trochu kučeravé. Ta, také mi boli prirodzenie. A potom ako v puberčení, ako to všetko ide, um, mala som proste žiadosť experimentovať, tak som sa ostrihala úplne, úplne nakrátko. A moja mama bola veľmi nadšená tým. Um, a potom to už išlo. Boli aj pomoranžové, boli asymetrické, boli modré, bola som aj blondina, mala som aj to, čo u nás sa volá minivál. Malo su vlastni všetko na, na, na hlave. Na hlave. Takže, Možda, kebi, si pozreli fotky z rôznych období, tak je to stále nejaká iná žena. Stava se, že ľudia ma nespoznajú. Stava sa, stáva to. A vlastne dredy, dredlok mi na, na veky mi boli zaujímavé a na veky mi mali takú um, um, a Potom, preda si štirmi rokmi, a, mi prosto napadlo si ih daći. A vtedi sam vlastnje mala osobne, osobne zmeni u živoće. Tako to pohlo z nekih, možda i negativnih veci, ali je som sa ani niekde... Rozhodla som sa mieniať svoj život dosť radikálne. A tak prišiel čas aj na dredy. Hovorí sa, že keď žena má vo svojom živote nejakú Absolute. zmenu, tak potom sa to vidí aj na vlasoch. A kto ti tieto dredy robil? A ako sa to vlastne robí to... Neviem, či naše mamiky to videli niekedy na život. To je také ako keby zauzlíkované, zachuchvalcované Hej. pramene vlasov. Kto ti to um, Predpokladám, že mm, vám bude nezvyčajné všetkým. nezvyčajné aj ľuďom, ktorí sa mi opýtajú, ako to a, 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 kto mi to všetko robil. Mne dredy robil manžel môj. A, a vlastne e, Ďieli týchto dredov sú aj jeho dredy, keď on bol mladší. Takže tu je aj jeho vlasov. Tak to symbolika. Hej. A ako sa to robi, Čo k tomu iba rúkia? To sa rukia... hačkuje. Hačkuje? To sa hačkuje. Na, Najviac sa hačkuje, teda ihla na hačkovanie. A príliš boli. To sam sa jebo, jebo tu na veky, um, keď sa robí jeden, to sa aj uzličkuje, aj hačkuje, aj je tu dosť aj ťahania vlasy a všetkého. Takže mne to robil vlastne môj manžel a, a myslím si, že to vypadlo mu dobre. Super, vyzerá to super. A ešte ma zaujíma, kým sa urobí celá hlava, to je strašne veľa práce, ako dlho to trvá? Bolo to jedno sedenie alebo viacero? Mm, boli to asi 3 dni, takže može povijediti že s nijakima prestavkama ili bo to už vije to do plaću. Mm -hmm. Možeš si zamisliti čahanje vlasi 8 hođin, takže asi 24 hođin na, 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 na... celu glavu, a na hlasom si ofinju že, ako že... Tak, nejaký... tak, super to vyzerá. A aj na to, tento under, to niekedy pustím, aby vyriaslo, niekedy takto si dám, vlastne, ako mi na to príde. A zaujíma ma ešte, keď už si to mala potom všetko hotové a ten prvý pohľad do zrkadla s novým výzorom, aké si mala vnútri pocity? Uh... <laughs> Myslím, že, že každá žena, ktorá keď odíde od kadierníka, a že naozaj spokojna, že sa cici sa troh oko kraljevna. Jeste, aj te mi na interneti že naozaj, je, ešće ljem že standing ovation a, očakavaš. A, al, ja sam bila spokojna, aj je, je to, aj malo taku, aj zlašnu simboliku premio Uh, všeobecne dredi majú zvláštnu symboliku v vzmyslie, že chce uh, to mať uh, taký symbol ruca, čiže koreňou vracaní, uh, aby sme to povedali, k zemi. Mm -hmm, Chcel som povedať k prírode, k zemi. Vlastne to je to. Predpokladam, že najznamejšija osobnost na sveće s dreadlocksami je Bob Marley. Bob Marley. Mm -hmm. a, možno ho, možno aj i Rastafarijancova i Marleya ljudi považuju že tak ako že je to pacifističke všetko, a že je to tako mjerne. Ali vlastnije nije nije je Ne Nije kol, koliko ljudi poznaju historiju naroda z Jamajki, a, a vobec s kađe oni prišli, a, a tak Ali je ma to dost takvu simboliku vzburenja proći všetkemu čo... Proći njakemu sistemu. Hej, vlastnje hej, a, a to teraz na mojej hlave, z mojho voljakiho pohljadu je... Je voljaka nje, možno, a bi sme povedali, tak ćeš zbura proći tomu to, svetu na njejaki sposob. Ne mislim si, že sam ja tu teraz zburilje z njejaki. Ali, ali bo že, že, ja tim ne čo urobim od svojho okolja, ali bo od seba. Ali vlastne, mi je taka pripomjenka, uh, možna možda i voľakému, nejakému túženiu k slobode. Uh -huh. A teraz, pre... prepač, čo, je, čo je sloboda, to je už veľmi diskutabilné, čo je komu sloboda. A to je aj téma na dlhšie iné rozprávanie. Nie, hej. Ale keď sa tak na teba pozriem, tak presne keď vidím človeka s dredami, tak vo mne vz... vyvoláva také pocity. Sloboda, vzbúra proti systému, nejaký individualizmus silný. A vyzerá to super a zaujímavá. Čo na to hovorili ľudia v okolí, keď si vyšla do ulic? Lebo neviem, v Starej Pazove nepoznám iného človeka, ktorý má dreby. Ako reagovalo ja okolie? Ja viem jedného chlapca, asi je mladší od mňa, ale sa nepoznáme. Um, no, môžem povedať, že, že najmä starší ľudia boli tak ako... No, zhrození. čo je to? Alebo... A ani nie, ani nie, to zhrození.

Uh, Mláči ani si nevšímajú toľko, alebo som si ja možno nevšimla, že si oni všímajú. Predpokladám, že uh, aj kvôli našej pozícii, že tu na je aj Beleha, tu na je i Novi Sad, je toto prostredie také, že ľudia chodia aj na jednu, aj na druhú stranu a, a čím je väčšie mesto, tým je viac rozmanitosti, takže mláčim ľuďom asi nie je to toľko niečo nezvyčajné, neobvyklé. Ešte ma zaujíma, a to sa asi mnohí pýtajú, že či je to vlastne hygienický účest, že ako sa to održiava, ako sa to umýva, tak čo sa starostlivosti týka tej uh -huh. kozmetickej, ako to prebieha? Um, vlastne nie je nič zvláštne, uh, čo sa kozmetiky týka, teda šampón. Uh, ja iba Hljađim na to, a bi to bila veganska kozmetika, ali nije preto že to tak musi biti. ali preto že je mnje to nejako... Bliska Ja mi dvolje a bi bila cruelty free, ali je prost, prosti veganski. Um, jedine čo je akože dosti inakšije, uh, zgledom na to kiedyś by som ja na przykład chciała mieć i krasni uče, za kożumaże i ti, a śtíl uh, ty si kładzieješ kondicjoner przedpokładam uh, nadredi to nie nie dobrze a uh, gwoźnij to uh, ja na przykład meke vlasi, uh, a ako ko možeš możesz oni su takie príliš suche a su takve pevne, tvrde. Hej. A oni se vlastne dreduju, a bi me tak povedali, i sami. Takže možno ljudi možu vidjeti nejake ljudi s inakšima dreadlocksami, gdje se vlastnje nekoliko dreadov da do jednego, a, a to je prirodzeni, uh -huh. to, je, to je prirodzeni proces. A keď to máš na hlave napríklad pol roka, rok a teraz ti to odrastá alebo sa to nejak trošku roz rozpletie. Ja je to mačička. je to tu korekcii, teda sto ihlov na háčkovanie, z obyčajnou ihlov a kvôli tomu, že moje vlasy sú meké, tak sa korekcie robia tak, že sa pri samom koreni oni preťahujú vlastne cez... Sám cez seba sa prečahuje a mm -hmm. to vlastne tak tiež trochu bolí. Ale prekráslo sa, vydrží všetko. To se dá robiť. Keby som ja chcela také dredy, dá sa to spraviť aj z krátkych vlasov alebo musia byť dlhé vlasy na dredy? Dnes uh, sa môžu kúpiť uh, aj prirodzené vlasy, niečie odstriehnuté. Ak by si to vedel niekto, napríklad môj manžel, ak by sa dal do toho, tak by uh, mohol urobiť vlastne z tých uh, niečích vlasov. Tu vlastne je to aj mojich vlasov, keď som ja bola malička, ktoré mi mama strihala. Takže ja mám vlastne na hlave šakov. Celá galéria, hej. Um, a vlastne by si mala mať možno trochu dlhšie vlasy, takže možno tento diel tu by sa dalo niečo mm -hmm. urobiť, ale z tvojich vlasov by sa to veľmi, veľmi skračilo, takže napríklad tento diel vlasov, ktorý máš najdlhší, to by bolo asi tak, Takže taký malý dredík by hey. potom z toho vznikol. Hey. A čo v prípade, ak niekto nosí dredy a potom si už počase povie, že už nechcem dredy, to sa nedá asi rozpliesť, to sa musí nakrátko ostrihať? Musí sa nakrátko ostrihať hlavne. Hľadala som videa, dnes nie na internete máme všetko to na jeden klik vidieť. Hľadala som videa, kde si ľudia rozčasávali, a strašne to boli strašne to boli, tak e, myslím, že je najmenej bolestne, aby sa to ostrihalo. Možno by sa aj dalo rozčesať nejaký diel, ale napríklad už na túto dĺžku myslím si, že by to bolo až priveľa. Uh -huh. A ešte ma zaujíma, či, či si robíš nejaké účesy, či používaš nejaké doplnky, ako sú napríklad ktorí to dvaja? Či používaš nejaké napríklad sponky, alebo mašle, alebo gumičky? Čo všetko sa dá z tých dredov spraviť? E, asi nie veľa. Asi nie veľa, ale takto, na jednu stranu, na druhú stranu, hore, dolu, môžu sa aj zapliesť, ale môže sa urobiť nejaký možno ako drdol, ale nie veľa. Tu rozčesávanie nie je, ale je tu dopunková, ako sú nejaké, neviem, ne, možno šál nejaký, možno nejaká, neviem, šatka čele. Hej, taký nie je. Fantazí sa medzene A keby som si ja chcela, mne sa to veľmi páči, keby som si to ja chcela dať. Ako sa to cenovo pohybuje? Koľko by na to... Človek, ktorý by chcel taký účes, koľko si asi na to má tak pripraviť peňazí? Mm, musím povedať, že neviem. A mys, myslím si, že je to v novom sadzie. Myslím si, že v novom sadzie jedna dievča, ktoré ich plečie robi, akokoľvek, a Ja bih sam povedala že to um, bi moglo pravdje podobnje um, mać uh, čo se tika, a i s tim um, koliko su dlhe vlasi. Nije to si pol glavi, a potom urobi underkat. Ali asi bi sam povedala že nije koliko sto vijek eur. Tak to je dosť drahé. Tak milí diváci, ja si budem šetriť aj budem rozmýšľať, či by sa mi taký účes hodil. Viktorii ďakujem veľmi pekne, že nás prijala a že nám porozprávala o takých krásnych dreadoch. <laughs> Štetce, farby, obrazy. A ak sú obrazy krásne, putujú na rôzne výstavy. Staropazovský akademický maliar, s ktorým sa porozprávame teraz, má jeden veľký farebný obraz s názvom Pazovské pole na výstave až v Košiciach na Slovensku. V Staropazovskej galérii Mira Brdka sa pravidelne konajú výstavy. Každý mesiac je tam nejaká iná výstava a okrem staropazovčanov tam môžu vystavovať aj umelci z iných prostredí, z iných miest. A zaujímavosťou je, že aj staropazovskí výtvarníci môžu a radi vystavujú aj v iných mestách. My sa dnes budeme rozprávať s akademickým maliarom Jánom Agarským. Pán Agarský, ja som čítala na internete, myslím, že to bolo na stránke Hlas ľudu, že ste mali veľmi Bohatý minulý rok. Kde všade ste vystavovali? No, ja som si pripravil, prepačuje si na jeden papier, aby som to videl. Bolo to 15 prakticky výstav, kde som sa zúčastnil. Začalo to v januári v Zrelníne. Bola výstava 30x30, to je vlastne výstava, ktorá sa začala v decembri a Ještia. potom, a potom Tr trvala e, v januári. Potom bola presunutá tá istá výstava do domu e, Ďuru Jakšiče v Belehrade. To bolo 14. do 22. januára. A 21. januára v Kruševci, v kultúrnom stejsku, e, tiež som mal prácu. To sú práce z umeleckej kolónie v Krčetine, ktorú organizuje e, rodina Jakšičova. Potom vo februári, bolo v Pančevet a výstava 30x30, potom v Srijemskej Mitrovici v marci, muzeu Srijema 30x30, potom v apríle v Kultúrnom stredisku v Novom Sade. V maji v galerii SND slav... bolo, boli fotografie, a promocia knihy 10 rokov galerie kde tiež som mal svoje fotografie. Potom, alebo zastúpený som v tej knihy, áno. Potom v júni Galeria Míra Brtkova, Stará Pazova, bola výstava Korene 7. Potom v auguste v Krajskom múzeu v Rume boli Sriemsky maliari, kde som tiež mal svoje obrazy. Potom priestore zámku Halič, vlastne Holič, Holič na Slovensku, bola art misia ročným, to bola prakticky výstava v rámci 100 rokov založenia umeleckej besedy slovenskej. E, tá trvala od 28. do 39. znamená takých mesiac a niečo. E, potom v októbri v galerii v Novej Pazove, to boli práce z kolóni v Novej Pazove, tiež bola výstava, tam bol aj môj obraz. Potom e, v galerii Mira Brtkova, uh, v decembri, uh, 8. 12. do 1. januara 2022 bola výstava uh, akademických majerov Staropazovčanov. Aj uh, v senci, 12. decembra bola tiež, uh, tam som bol prác, uh, výstava uh, pod názvom Lampa, to je výtvarný tábor, ktoré кој организува Ежебет Мезеј во својот ателиер и својом, uh, ателиери, Потом uh, uh, а вистава била во балскам тредиску. Uh, потом же 11 декембра а до 27 декембра во галерија Снада в Кисачи била една заимава вистава професора студенти ќе са практички професор Јован Ракижиќ. ako náš profesor z fakulty, s nami vystavoval, tu je Rastislav Škulec, Michal Ďurovka a ja. Prestali sme sa takou malou skupinovou výstavu kde prakticky ako študenti jedného profesora máme rozličnú tvorbu, nepodobáme sa na profesora a každý sa rozvíja v svojom smere. Potom treba povedať ešte, že 15 vlastne 18. decembra uh, v Galerii Zuzky Merveďovej v Barskom Petrovci bola otvorená ako 16. Biennale slovenských akademických maliarov. Výstava uh, trvá do 27. februára, znamená ešte je otvorená. A uh, v tomto roku tiež, znamená, keď sme spomenuli túto výstavu, ktorá ešte trvá, uh, 11. Uh, februára Košicia kultúr, no, no, v kultúrnom... nejakom al... To taký dlhší a, názov malo. Kultúr hale, alebo tak voľa, ako je to skrátená varianta, je výstava znamená, ktorá bola v prakticky Holiči minulý rok, teraz je v Košiciach a trvá do 27. februára, prakticky dnes som dostal informáciu, že je predlžená ešte o dva týždne, lebo že bol záujem pre, pre tú výstavu. Tam prakticky o, o, niečo menej ako 100 autorov, asi 90 aj niečo. Neviem, výstava sa volá 100 plus 1. Viete možno, prečo sa tak volá? 100 plus 1, lebo tohto roku je prakticky 101 rok. My prakticky tú výstavu, ako umelecká beseda Slovenska, oslavujeme 100 rokov, čo bolo v 2021. A keďže je 22. rok, tak je 101 rok od založenia umelecké besedy Slovenskej. Uh, keže sa predstavujú autori prakticky s jednou prácou, tak, lebo každý mal taký obmedzený priestor, niečo ponad meter, tak alebo jednou prácou trochu, ktorá sa v ten, ten priestor, alebo môžu byť dve menšie. Takže ja mám tam jednu prácu, ktorá je, môžem povedať, aj uh, v učebnici, ktorú ja vidím ako dodatok učebniciam pre žiakov v slovenskom jazyku. Je to pazovské pole 80x100, ktorá prakticky tak uh, nazvanie to, čo ja robím, ako robím. A to je nejaký akryl na platne? Áno, to je akryl na platne. Uh, Mám aj väčšie práce, ale uh, obmedzený je priestor, ale treba to transportovať do zahraničia, tak je to taký forma, ktorý sa dá ešte. A to mňa zaujíma, tá výstava je až v Košiciach, to je možno aj okolo 600-700 kilometrov. Ako z Košic organizátori výstavy prídu na nejakého umelca zo Starej Pazovy? Ako vlastne došlo k tomu kontaktu, k tej spolupráci? A ako sa potom ten veľký obraz transportuje? To vy tam ste museli osobne A doviesť? Ja, ja som to musel osobne odniesť. Ja som to odniesol ešte, ešte... minuli rok za tu vistavu koja je bila na zamku. A potom prakticky tá istá výstava sa teraz presunula aj do Košic. Tak z toho, ako vás počúvam, je zrejme, že je dôležité, aby výtvarník umelec udržiaval kontakty nielen s kolegami zo svojho prostredia, s tými susedmi, ale aj so zahraničím. A mohli by ste nám ešte raz zosumarizovať aj tu v Srbsku, aj v tom zahraničí ste členmi akých všelijakých spolkov, združení? Uh, no, je, uh, v Srbsku som týchto hlavných znamená Združenia výtvarných umelcov Srbska a potom aj automaticky uh, výtvarné združenie, uh, združenie vojvodinských maliarov. Uh, a aj v tom staropazovskom? No, v tom staropazovskom som nie, aj som jeden zo základateľov. Znamená, v 82 prakticky e, Ljubiša Marić, e, Branislav Jovičić, e, e, Majorský, Miroslav, e, koho som nespomenul, e, e, založili sme to združenie, to bola to to taká nejaká výtvarná dielňa, likovná radionica, neskôr sme to skrácili, bola Líra a tak ďalej, e, ktorá bola v rámci... Kudu Branku Radičević, potom sa to osamostatnilo, bolo Lira, potom tá Lira sa e, premenila na ULUS, alebo Združenie výtvarných umelcov staropázovčanov, a keďže sme sa tu rozišli e, v tom smere, pretože napríklad Ľubiša e, bol akože amatér Milenko Chážiť už bol tako vytvarný pedagóg, neviem. Ja som tedy už tento končil tento pedagogickú fakultu v Belehrade a mali sme ideje, aby to sa akože trochu sprísnil kritérium prijatie nových členov a tak. A potom Zodpo ja, také rôzne názory. Názory, niektorým zodpovedalo viac, aby to bolo viac také amatérske združenie, tak. A potom sa rozišli, ja som sa orientoval na profesionálne združenie a odišiel som do týchto združení, na mena výtvarných umelcov Srbska, tak. A s nimi som pokračoval aj v zahraničí. A v tom zahraničí e ešte raz mi poviete, ako sa volá? Umelecká beseda Slovenska, znamená najstaršie výtvarné združenie. A tiež som členom aj... E voľných výtvarných umelcov Slovenska. A spomínali ste aj pedagogickú fakultu. Určite staropazovčania vedia, že pracujete aj ako profesor predmetu výtvarná kultúra, no, výtvarná no. výchova. Na ktorých školách? Aj čo si, ako to vnímate? Aký je záujem žiakov dnes mm -hmm. o tento predmet? Tak nepoviem ešte niečo, že keďže pedagogickú fakultu som zakončil výtvarný odbor maľovania a tak, ale to je že ako taký nižší level, no. A potom som ešte zakončil aj výtvarnú akadémiu v Novom Sade a e, potom ešte e, po, keď sme mali tú vojnu a tak, keď to skončilo, keď som mohol vyjsť z krajine, znamená niekde v auguste alebo ako v 99. Odešiel som na Slovensku s rodinou a tam som ešte zakončil rok doplnkového štúdia na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave u profesora Jana Bergera. Takže, aby som mal to nejako zaokrúhlené, to výtvarné vzdelanie. Uh, pracujem na zakladne škole Hrđina Janka Čmerika, uh, a specijalne škole, ali škole pre djeći s osobitnimi potrebami, Anton Skala, Starije Pazove, a moje prve pracovne mjesto bolo na škole Ljudovita Štura, v Kisači, to tako povijem. A v súčasnosti, ako vidíte ten záujem žiakov o tento predmet a ešte ma zaujíma, že ak u niektorého žiaka vidíte nejaký výrazný talent, čo s tým ďalej, ako sa to ďalej rozvíja? Sú možno nejaké, ja neviem, krúžky, súkromné hodiny alebo. No e, obyčajne v každej triede je niekoľko žiakov, ktorí sú. E, talentovanejší, um, šikovnejší. Talentovanej, šikovnejší, alebo ja, ako sme to povedali, no rýchlejšie chápu veci, to no, je jednoducho povedať. A e, obyčajne e, každý rok sa nám podari na našej škole, hlavne na škole Hrdina Janka Čmelíka, získať nejakú cenu na nejakých obecných, regionálnych, pokrajinských e, súťažach, e, lebo oni sa kontinuálne opakujú sa každý rok obyčajne máme tam nejakú masku, máme Ex Libris, napríklad v zahraničí Ex Libris na Slovensku posielame práce a tiež v Lani sme mali nejaké odmeny. Takže e, deti môžu, neviem, ich treba usmerniť možno a e, všetko je to jednoduché. E, e, no na najväčšia chyba, ktorú rodičia robia, keď, že pomáhajú deťom, aby to bolo čo krajšie, lepšie a tak. A automaticky taká práca, keď sa zjaví na nejakom závodení, ona sa posunie mimo, lebo... Uh, lebo tam vidieť vplyv niekoho komisia, iného. Komisia nechce oceniť mamu, babku alebo tak, ale samého žiaka. A sami tí, ktorí prakticky sami robia a usilujú sa, uh, uh, možno to nie je také na oko veľmi, ale, ale, dôležitá je úsilovnosť a originálnosť samého dieťaťa a to je to, čo prinesie nejakú cenu. To ste povedali krásne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a divákom prezradím, že my sme v základnej škole a o chvíľočku bude zvoniť. Pán Agarsky sa potom ponáhľa na ďalšiu vyučovaciu hodinu. Tak vám ďakujem a želám vám veľa úspechov do budúcnosti. Ďakujem. Každý rok si začiatkom marca veriaci pripomínajú Svetový deň modlitieb žien. O tom, aká bude téma tohto roku a kto modlitby pripravuje tentoraz, o tom v následujúcich minútach. Vždy začiatkom marca sa na všetkých kontinentoch koná jednotné spoločné podujatie Svetový modlitebný deň žien. Texty, modlitby a priebeh stretnutia organizujú ženy, ale dvere sú otvorené aj pre mužov. Tak ako už rokami býva, myslím, že od 1974. sa Starej pazove organizuje Svetový modlitebný deň žien, tak aj tohto roku budeme mať na fare, teda na novej fare, bude to vo štvrtok, v čase biblickej hodiny teda o 6. oficiálne začne. Je to e, krásny jeden večer, ktorý vlastne ženy čítajú určité texty, ktoré pripravili iné ženy e, z, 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 z rôznych kontinentov a rôznych církví. A keďže je to ekumenický modlitebný deň žien, tak tu v Starej Pazove sa snažíme, aby to malo ten ekumenický ráz a teda organizujeme ho spolu s metodistickou církvou a keďže je to v, na našom priestore, v našom priestore, tak zväčša kazateľ kázateľ metodistickej církvy je ten, ktorý tlmočí Božie slovo, čo je pre všetkých nás veľmi povzbudivé, pretože on sa naozaj snaží vyčerpať tému a povedať niečo obohacujúce a tak možno aj trošku z iného aspektu. E, tohto roku svetovi texty ku Svetovému dňu modlitieb pripravili ženy, kresťanské ženy z Anglicka, Velsu a Severného Írska. A téma je Dám vám budúcnosť a nádej. E, toto je taká tá malá brožúrka, e, v ktorej sú texty. Je to prvá strana a potom e, je mapa týchto e, krajín, ja by som sa takto vyjadrila a teda aj ten obraz môžem trošku o ňom hovoriť e, nakrestila ho od jedného farára, žena, ktorá tiež participovala v príprave týchto textov a čo chcela vyjadriť týmto obrazom, povedala, že otvorené dvere, ktoré sú na obraze, sú a ich cestička, ktorá vedie o tých otvorených dverí, chcú znázorniť slobodu. Slobodu, v ktorej by sme mali žiť. Potom je tu akože znázornená spravodlivosť, pretože tie dvere sú otvorené tak, že sú polámané reťaze, a boží pokoj a odpustenie znázorňuje sa holubicou, ktorá je hore a tiež dúhou. Takže krásne, krásne symboly sú vlastne na tom obraze, ktoré vlastne odzrkadľujú tú nádej, ktorú chceli povedať. Dám vám budúcnosť a nádej sú to krásne slova Kristove. E, e, tiež by som chcela povedať, že e, keď budeme, a dúfam, že prídete, keď budeme mať tento večierok, tak budú tu aj nejaké symbolické veci sa diať, teda budú sa nejaké sviečky paliť a tak ďalej. A každá sviečka vlastne nám bude chcieť priblížiť tú nádej, aby sme žili vo svetle, aby sme vyšli z tmy nejakého pesimizmu, smutku, izolácie. Dokonca o tej izolácii sa veľa hovorí v tomto texte. Všetci, celý svet sme žili týchto posledné roky v princípe v izolácii a vlastne je to krásne, že teraz znova budeme spolu a verím, že možno aj bez maskov a že vlastne sa pozrieme naozaj na svoje tváre a že e, sa pokúsime modliť sa o to svetlo a modliť sa o tú nádej, ktorá je tak potrebna v našich životoch. Mnohí ľudia... V posledných rokoch kvôli tejto pandémii sa ani nevenovali svojmu zdraviu, čo môže pre niektorých znamenať aj život alebo smrť, takže pre mnohých práve tieto slova, ktoré budú v ten večer odznievať, budú takým povzbudením a posilnením v ich životoch. V každom povolaní je vítané a prínosné, keď sa človek ďalej vzdeláva, získava nové informácie, rozhľady a skúsenosti. Pani Farárka pandemické obdobie využila aj na štúdium a písanie. Ja som sa venovala v uplynulých rokoch výskumu, výskumu vlastne významu oltárnych krúžkov žien v našej evangelickej cirkvi v Srbsku. 25 oltárnych krúžkov žien pôsobí. Prvý bol založený v roku, predstavte si, 1924. Je to takmer 100 rokov v Selenči. A potom vlastne išlo to ďalej v Kisáči, v Petrovci, Padine, Pivnici. U nás, Starej Pazove, bol krúžok založený pozdejšie, teda v roku 1974, čo nevadí, aj predtým ženy boli tie, ktoré boli najaktívnejšie, ale čo je vlastne zámer krúžku a význam krúžku, o tom som sa snažila nejako dať to dokopy, dať to na jedno miesto, a teda môj výskum sa bazo za založil, založený bol na výskume tlačeného slova, čiže literatúry, v ktorej sa spomínajú krúžky a potom zase aj na dotazníkovej časti, kde som spracovala určitý dotazník s so vedúcimi alebo vôbec ženami z týchto rôznych krúžkov. A v tejto pandémii som akože stále im telefonovala a snažila sa tieto informácie získať. Bolo to pestre, bolo to veľmi zaujímavé a vlastne nerobila som to iba takto, aby som povedala sama pre seba, ale e, snažila som sa teda urobiť z toho aj takú rigoróznu prácu vlastne, ktorá končí titulom PHDR alebo filozofie doktor, čo som získala na Univerzite Konštantína filozofa v Nitre. Je to katedra kulturológie a obhajila som to 8. februára tohto roku. Samozrejme, sprevádzane to bolo aj skúškou veľmi rigoróznou z filozofia, rôznymi podotázkami a teda aj veľa učenia bolo tu v januári, v decembri aj v novembri. Už v mojom veku to išlo trošku zaujímavejšie to učenie, ale vďaka Bohu je to za mnou. Ja sa teším už na to, že vlastne toto moje dielo prepracujem a spracujem do takej podoby, ktorá bude čitateľná čitateľom a že bude vlastne z toho, ja verím, čo skoro, možno aj v začiatkom ďalšieho roka, publikácia o oltárnych krúžkoch žien. Na záver ešte raz pozvánka pre všetkých na Svetový modlitebný deň žien bude sa konať vo štvrtok 3. marca o 18. hodine na Novej fare v Starej Pazove. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, Boh nám daroval jeden z najkrajších darov sveta – lásku. Aj keď o nej počúvame často, dokonca ju okrem citu môžeme aj vidieť, ale dar Božej lásky môžeme prijať jedine srdcom. Preto si o takejto láske povieme dnes – predpôstnú nedeľu. Ako základ nám poslúžia slova Písma svätého, ktoré nachádzame napísané v prvom liste Jána, v 4. kapitole, v 9. verši, mene Božom takto. Ale v tom sa prejavila láska Božia k nám, že svojho jednorodeného syna poslal Boh na svet, aby sme žili skrze Neho. Amen. Láska v knihe Hľadanie je opísaná ako tá, ktorá nepozná hranice, nezaťažuje sa časom, spája nespojiteľné. Má krídla vetra a silná jesťa meč. Do srdca vojde ľahko ako lastovička. Tieto ľúbezné slova, ktoré určite poznáme z vlastných skúseností, opisujú, aký krásny dokáže byť vzťah medzi dvoma ľuďmi. Okrem tejto lásky rozlišujeme aj iné typy, ako je láska k Bohu, k rodine, k prírode, k vlasti, obetavá či bratská láska. No poznáme aj lásku k materiálnym veciam. Každý z nás má citový vzťah naviazaný k niečomu inému. Ak by sme si chceli nájsť niekde presnú a ustalenú poučku o láske, myslím si, že by sme hľadali márne. Ak sa chceme dozvedieť, čo v skutočnosti láska je, potrebujeme sa dostať k prameňu. A tým prameňom je pán Boh. Boh je láska. Ako sa ona prejavuje? Ako by sme ju mohli opísať? Božia láska má rôzne podoby, skutky, slova a v dnešnom biblickom texte čítame. V tom sa prejavila Božia láska k nám, že svojho jednorodeného syna poslal Boh na svet, aby sme žili skrze neho. V tom je láska, že nie my sme milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho Syna ako obeď zmierenia za naše hriechy. Takto nádherne, pravdivo a jasne nám opisuje Božiu obetavú, zachraňujúcu lásku Ján vo svojom prvom liste. Pán Boh nás miloval skôr, miloval nás prvý. A na znak tejto lásky Boh poslal na svet to najcenejšie a najdrahšie, čo mal. Svojho jediného syna. Dal nám Ježiša Krista, ktorý nás prišiel spasiť, dať nám nádej na väčší život. Bol obeťou za naše hriechy. Za hriechy celého sveta. Takáto obetáva láska je tou právou láskou, ktorá naplňa a dáva zmysel nášmu životu. Nech je pre nás takáto láska príkladom. Ale nielen voči Pánu Bohu. Snažme sa dennodenne žiť životom lásky. Životom bratskej lásky bez pokritectva. Milovať Boha, milovať pána Ježiša Krista nie je pre nás veriacich kresťanov taký problém. No problém je milovať svojho blížneho bez pretvárky, bez zákernosti, bez neúprimnosti, bez pokritectva. Sme stvorení na obraz Boží a predsa je nám ťažko sa aj podľa toho správať. Keď sa snažíme milovať Pána Boha čistou láskou, prečo nemáme snahu tak milovať aj našich bratov a sestry v Kristu? Je za tým závisť? žiarlivosť, lákomstvo. Aj Apoštol Ján vo svojom liste napomína, aby sme nemilovali slovom ani jazykom, ale skutkom a opravdivo. Ale nie tak, aby sa niekto chcel ukryť za sebectvo, za skutky, ktoré budú len zdanlivo láskavé. Potrebujeme odstrániť zlé myšlienky, pretože u milujúceho veriaceho ktorý sa z Boha narodil a ktorý pozná Boha, nemajú čo robiť. Je to pochopiteľne ťažké, ale dokážeme to jedine vtedy, keď naše srdce bude plné lásky jediného Božieho Syna. Amen. Pomodlíme sa. Synu Boží, milý náš Pane nebeský, ktorý prichádzaš do našej ľudskej biedy, a svojim slovom nám otváraš srdcia aj oči, aby sme Tvoju neskonalú dobrotu a svoju nehodnosť poznali. Ty si sa dobrovoľne vydal, vydal, do rúk svojich protivníkov, aby si svoj život dal ako výkupné za nás a za naše spasenie. Osvieť všetkých, pre ktorých si prišiel, aby darom Tvojej lásky a obete neopovrhovali. Prosíme, nauč nás chápa Tvoje slovo, aby sme vedeli aj my prinášať obete v láske a tak ťa pokorne nasledovali a novým životom viery oslavovali tu časne i väčne. Amen. Milí priatelia, dnešná relácia sa chýli ku koncu. Ďalšou časťou o týždeň vás bude sprevádzať Zdenka Kožíková. Na nových príspevkoch už teraz kolegovia usilovne pracujú a v samotnom závere ešte jedno želanie. Želáme vám krásny týždeň, pohodový, úspešný a ak si nájdete čas, dovidenia o 7 dní.